V núdzi poznáš priateľa. Slimák a Dážďovka žili spoločne vo veľkom tutom pni spolu s termitmi. Vyliezali zo svojho domu iba v noci, aby ich cez deň neulovili vtáky. Raz nad ránom sa spoločne vracali domov po výdatnej hostine z čerstvých listov. Dážďovka si ako zvyčajne doberala Slimáka, že sa vlečie, pretože on na rozdiel od nej niesol na svojom chrbte svoj domček. Keď došli k svojmu pníku, s hrôzou zistili, že im ich časť pňa termity úplne vyhlodali. Čo so mnou teraz bude? Zaplakala Dážďovka. Slniečko o chvíľu vyhupne na oblohu. Zobudia sa vtáky a ja sa nemám kam skryť. Nariekala ďalej. Slimákovi bolo Dážďovky ľúto. Ničoho sa neboj, upokojoval ju Slimák. Moja ulita je dosť veľká pre nás oboch. Môžeš v nej so mnou pokojne bývať, kým si nenájdeme nový domov. Dážďovka sa od dojatia rozplakala. Ospravedlnila sa Slimákovi za svoje správanie a už sa mu nikdy neposmievala.